Takže čau ľudia, v tom dnešnom videu som nový let's player zo Shakes and Fidget. A ako vidíte, som na mojej hlavnej postave a pred chvíľkou sa stvoril nový svet na S19CZ. Ten svet je nový S19 a som tu spoločne s Larry. Ale neviem ako mám volať. S Milecom, Bandaskou. No, čau. No a to tak je teda, už sme tu nejak takto, sme na tom. Som preklikal pár húb, ale padlo nám toto k zbroji ešte, zbraň celkom dobrá na silu 4. Potom silu 2 tento, ten si tiež kúpi tento štít. Potom nám padol ešte tento opasok na silu 4, čo si pojeme kúpiť určite. A máme tu hospodku a ešte som na www.sfgame.sk, tam je iba jeden svet, volám sa Milik 25. Na www.sfgame.cz S9 som Milik a v stechu škôry a som 106. Už mám aj WC, za 4 dní to mám presne vypočítané, budem splachovať. Matematik. Že presne, vidíte? To mám za 2 dní mám 100 eurí. A za 4 dní mám 150 eurí. Či? 200, ne? Ne, počkaj. Keď za 2 dní máš 100 eurí. Tak to mám zle vypočítané. Počkaj. Za 2 dní mám 100. Nie, za 2 dní mám 50. Lol, tak to mám zle vypočítané. Takže, ne, počkaj. Za 4 dní mám 100 eurí, ne? Tak za 8 dní to pochuje, no. 4 dní. Z toho potom 8. Tak som to zle vypočítal, no. To sa nehovorí. No, dobre. Takže ideme, máme tu žalár. Počkať, čo tu máme? To je môj e-mail, si nevšimajte. www.nebelvir.4 fun.cz, ak to píše správne. No jasné, CZ. Nebelvír 4 fan. Áno, sme tu, takže ideme si nájsť podzemí. Táto stránka je veľmi dobrá na podzemí. Ako vidíte, v tomto som 10 z 10, 130 Kralosaurus sa volá. Potom v nemocnom strome som zo 7, takže to je 128 průzkumník, to dám najskôr. Potom tu mám 7, čo je 142, to nedá. A tu mám jedného Yetiho 132 válečníka, sila 2400. Počkať, 2400, to mám vlastne to isté. Aha, tu je 2480, tak tento je slabší. Takže podľa toho by som mal ísť do žalárov a tutok, takže ja si vypnem zvuky na Shakeovi, zavriem si oči a nebudem sa kúkať. Dúfam, že ho rozbije, takže 3, 4. Nekúkam sa. Vy to už možno viete, že či som ho rozbil, či nie. Dúfam, že som ho rozbil. Odkedy mám oči, ja to nechcem vidieť. Ale nerozbil som ho, škoda. Zostávam takto málo. Dneska mi padol okrydlený elix za goldy. Tu mám do 7.7, čo je za 2 dní. A tu mám do 7.8, či do 8.7, tak. A tu mám do 12.7. A tu máme výpravu na S19. A dávame si toto. Ne, ja idem do arénky za 20 sekúnd. Ideme sa pozrieť, kto je prvý, už je tu dokonca aj 6 level. Pozvíte ma do nejakého cechu, keď tuto na domo, tak prosím vás pozvíte ma do nejakého cechu. Takže toto je zatiaľ prvý. Zo začiatku, keď sa začal hrať, tak ten var tu už ani není. Ten var tu už ani není. Aký? Čo bol prvý v top 15, on tu už ani není. Čo? Nechcel som hrať. Ne, ale fakt, Jameson tu nebol prvý, to viem. Skúsime na neho zautočiť na Jamesona. A prehrali sme na plnej čiare, to sme prehrali. Úplne na plnej čiare, to bolo jasné.
A my si kupujeme určite, neviem čo mám pre... Ja by som povedal, že skúpime skôr ten opasok. Sila 3, takže kupujeme rovno aj tento štít. Počkaj, tento je bloknutie 5%, ale tento zablokuje 10%, ale tento má zase silu 3. No keďže tento zablokuje 10%, tak si kupujeme... No tento už... Čo tu máme ešte? Tu nemá niečo na silu. Okrem tohto. Tak. Joj, koľkatka si už? Ja som momentálne... Zablokoval 10%. No, preklikol som ešte jednu hubu. A keby dačo, to je naša spoločná postava. Hej, to je naša postava z vlastne Troll.sk. To je naša spoločná postava s Mierecom. Ja vám ukážem jeho postavu na S9. Trápna. No, veľmi trápna. Ale ne, ja by som povedal, že tie epiky, Totok a Totok máš slabé, podľa mňa. Brnko a one gate. Či nie gate? Šlapky. To panky. Šlapky. No, presne šlapky. Ja nemôže dať, toto mi padlo. Šlapky mi padli v čaro obchode. Všetko, ale to zberaj máš dobrú celkom na všetko. Ja tu mám Ale takto. to brnko mi padlo dvakrát. Takže som bol rád. Mne by sa teraz hodil jeden epic na splachnutie. Ja som splachoval na mojej 157. Teraz byl podzemko, padla mi epic zbraň našťastie. A splachoval si čo? Tu epic zbraň. A čo ti padlo? Epic look. Alebo mne sa zdá, že epic no meč. Som ma pohode celkom. Ideme sa pozrieť na Nebelvíra, ty kokos. Toto podzemko, tuším ako jediný rozbil, no už je možno viac, ale tuším, že asi určite ho už rozbilo viac ľudí, ale jediné, koho som zatiaľ videl, že kto ho rozbil, bol Dreamscape. Takže Jan Kladiváš. Si jediné, koho som kedy videl, kto ho rozbil, tak bol Dreamscape, presne. Ale inak, ja už viem, že ho rozbil viac ľudí, ale Dreamscape som videl jedného. Tak ja by som už celkom aj ja ako... Už som dlho nevidel Špilotrenda, sa musím kúknúť na jeho videjka. Sice je Nemec, ale to je pohode. Skúsim sa naučím po nemecky niečo. WC lupežníku, to som rozbil, WC pirátu, to som tiež rozbil. Vyzerá srandovne ináč. Preklikneme poslednú hubu v čarom obchode. Tu máme to isté. Ne. No nič tak... Nevadí, keď miniem jednu hubičku, lebo mi padol prsten na silu 3. My. Ale to je celkom dobré, hej. Prsten sila 3. Toto za 10, to mi aj byť aj, tak či tak nestačilo. Tak idem si dať jeho spotku. Joj, dobre. Určite, že za chvíľku pôjdem aj objednať do tohto účtu houbičky. Na Milika to už som objednal 329 hub. Za chvíľu vypnem CS-ko a pôjdem na Minecraft, na Sofa. Na Shakea. Ja už som ísť na Minecraft. Na TikTok. Počkaj, ktorý... Ne. Tutok nebude mať TikTok. Eragonko. Možno bude mať... Ne. Toto je kamarát, wrestler. Však mi je dobre, keď mám prázdniny. Presne, oslavujte prázdniny. Prečo vždycky, keď stlačím Good Boya, tak mi to prepne na hentu. Ja proste chcem Eragonka, no. Videli ste to? To je úplne... Hej, ale to je fakt úplne... To čo je? Eragonko. No, zobrá sa. Hej, tento účet možno bude mať... Keby prišiel kamarát. No, Ramírec. Čo? No čo, zverejnil som oného exa.
Čo s ním? Ex je typek. Ja si dneska asi budem natáčať o 6. To je typek proste. Belvír, Digal, toto je dobrá stránka, hej, na podzemka. Čo, aké podzemka? Ty ju nepoznáš? Nie. Tak ti ju pošlem. Čo tam je? Čo tu máme, Katy Perry? Katy Perry. Katy Perry pesničky. Ľudia, to si nevšímajte. Je tu sa London Trip, Gogomena, áno. Johnny Machete, Vyprošťovák, Phoenix, toto je veľmi dobrá pesnička, ale teraz vám nebudem určite pušťať. Počkaj, ja som iba chcel ukázať, že mám... To je podzemný Belvír. Tak ja ti to pošlem, hej. No. Ne, ja ju nebudem poslať Exovi. Áno, keby dačo... Už som ti ju posielal. Ja, jen tu. O, máme hotový hostinec. No, kvity. A sme úroveň 17. Som nafetovaný. To je vidno. A ticho. Si aký zadrbaný. Teraz nekopírujem Nitusa, hej? To som ja takto strany povedal. Máš čo hovoriť? Feťak jeden. Druhu. Ticho. Špajdla. A čičiu. Chod si kanárika naťahovať. Ty si debil. Chod si zobierať oné tam smeti, aký máš. Ale. Malo sme toho... Ukáž to? To tam nájsť, lebo schudneš. No jasné. Mohol by si. Díka, ale toto som mal, hej, ale toto som mal ešte tú onu... Tuto v pošte mám ešte ono, kde som mal kosu na 3 hlavné atributy. 2 kryty som jej dal pekne. Pekne. Som na tebe závislý. Ešte v 99 som mal kosu na 3 hlavné atributy a mal som ju tuším do 104. Potom som ju splachol. A padol mi z toho kilomatík, alebo nejak tak, ak sa to volá na oného. A tu som mal ešte dokonca v 102, no. Hrošo, tu už som mal tuším moju zbranie, tu som mal, hej, to už som mal to moju. Monika, tu som mal ešte, to už moju, či tu som ešte kosu, ne? No, tak toto som už mal v inventári kosu. Toto som mal ešte kosu. Kosa. Som na tebe závislý. Ja viem. Na tebe nie, neboj sa. Teba nemám rád. Ja som prehral podzemko, vieš, ako ma to mrzí. Aký som už level? Kde? 4, za chvíľku 5. Á, počta. Dúfam, že sme prehrali, no. Prehral si? No a pozrieme si môj silný zápas proti Dearaus. Keby mi nedal kryta, že? Keby nedal ja som mu to zablokoval. Ideš, poď. A vlastne to je iba oné repríz. Vyhnutie, pekný kryt. Tak ale jasné, že ma dal ty koko, keď oné. Hej, tak ale toto som mu mohol zablokovať. Keby tu mám hubičku, tak ideme na žaláre určite. Nedá ma... Jo! Dal som ju. Mirka Martinská. Prosím vás, povedzte niekto, že niečo, že sa reálne mena nedávajú. Ona ju má na inteligenciu, ja ju mám na šťastie. Jaj, ja chcem ti na to 40. Nevadí, ona má epic na šťastie. Čo? Koľkatka je? Jasne, ona je 17, má epic na všetko 6. Tak ja som tiež 17, mám všetko mám epic na všetko 9, lenže mne chce padnúť opasok. Na iné to. Ale to je 5 hub. Hej, to je 5 hub. To ako, to je logika, že jasné, že to nekúpim. Nič, ale my už 20 minút nebudeme točiť. Á, mám hotovú hospodu. A za 10 sekúnd ideme do Anenky. Dobre, ideme do Slislavy.
A ideme si pozrieť mapiok. Vydrž, toho by sme nedali. Ten by nás dal na 2 kryty. Keďže chcem byť... Digo, ja už som 300 v poradí a bol som 100, hej, to čo je toto? To čo je? Toto ako nebyť. Toto nebyť sranda, toto je vážne. A toto ideme rozbiť. Čo ak nedáme, tak ideme sa zabiť. A bereme mu takisto. Takže on mi dá určite... On mi dá takého náhodného... Ja, nevadí. My sa tu ešte tak zlepšíme. Ja keď sem dobijem huby. Nevadí, tak ja to ešte prekliknem. No, neprekliknem, lebo nemáme keše. Nemáme prijať, lebo nemáme huby. Ne. Minúty 9. Mám minúty 22, to si nechajte. Dáme si dole zbranie, ideme na podzemku, nie robí si srandu určite, že nejdeme na podzemku. Koľko stojí 3,20. No tak to si strče, hej, more. Ne, som cigan, hej. Ja by som... No... Hej, ak je možné, že... Mirec, ja som asi prišiel na to, ako si budem dobíjať hubičky. Hej. Lebo cez SMS-ku 32 hub 3,20 € stojí. Keď ideš cez telefón, tak 2,98 za 30 hub. A za 5 € máš 50 hub. No tak to skús. Ak sa to kupuje? Keby viem. No sa to načne. Ale hej, prosím, poradte mi, ak sa takto kupujú. Zadajte prosím TAN. Čo je ten TAN? Vytočte prosím tento telefónne číslo. No a koľko minút tam mám volať? No oni ti tam prerátajú, že to je 2 € za minútu, alebo koľko tam Cena má. minútu hovorí je 21 €. Pá. Chyba, tvoja transakcia nebola uzavretá. Skús to znova, alebo kontaktuj tým. Podporiť to okno už môžeš zavrieť. Error. Hej, ale nechápem prečo... Ideme sa pozrieť, ako sa to... No, tak... PayPal kartička, Paysafe card. Paysafe card si možno poviem kúpiť, keď mi ešte dá dodať tých 10 ekom. Tak si... Vidíš go... Mirec? No ak zodia golem. Nic, ale ja že idem zajtra s golemom za dadom. Lebo keď tam mám s golemom, tak mi dá dodať tie keše. Čo ideš byť? No, tomu ver. Tak ale ak mi nedá, tak sa to bude riešiť cez mail a to má pič. Sorry, ja som nechcel nadávať o videu. Sorry. Vypípaj to tam. No jasné, ja neviem ak. Píp. Napríklad. Nahráš to? No vidíš, nahráš. Povystrihnem. Videl si to nové video od Didusa? Tam, kde je aj ex? Počkaj, ešte si prdznem. To povedal ex v tom videu, že sa na to video udrbal. Na tom sme sa asi včera o 9. večer smiali celý TeamSpeak, čo sme volali. A niekto nás zautočil. A pozvánka do cechu, tak to si príjmeme, príjmuce. Ozaj SFG nemal, ne? TeamSpeak? Nemá, asi nemá. Ale mohol by mať ináč, to je bola Ináč fakt, ale že po rôznych sa to... Takže toto už asi pomalinky bude koniec dnešného videa. No. Takže ďakujeme, že ste si pozreli dnešné video s Mirecom. Mirec Klinec. Vajco. Ty vyzerant. Ticho. Mirec Klinec. Ticho. Dobre, tak zatiaľ sa s vami lúčime a čaute. Čus.